počkáme, kým slnko nebude tam za tým konárom. Farba musí pôsobiť, to chvíľu potrvá. A to sa nezmie, keď sa okúpem. Už som si hlavu mazala všeličím uhlím aj smolou, ale bolo to len horšie. Toto sa nezmie. Pomôž sebe aj nám. Povedz, kto ťa vtedy poslal za Vladom. Ja neviem. Ja na nič si nespomínam. Iba som... Jednoducho som počula, že mám ísť a odovzdať odkaz. Ale kto ti to povedal? To neviem, nikto. Zrazu sa mi ozvalo niečo v hlave. Nedokážem to vysvetliť. Čo do mňa chcete? Nechajte ma už konečne na pokoji. Nič viac neviem, prisám. Upokoj sa. Verím ti, všetci môžeme v hlave niečo počuť. Občas k nám prehovoria bohovia, občas duchovia a občas ľudia. Takže bohovia? To netuším. Ale keby si súhlasila, tak niečo vyskúšame. Nie to. Neviem, či to chcem. Pochop, bolo toho veľa. Nechcem už nič skúšať. Ja... Ale chcela by si, aby sa ti uľavilo. Tak to skúsme. Ale... Sľúb mi, že to nebude bolieť, dobre? Bude to, ako by si spala. Na mori na kani 12 dubov, na tých duboch 12 sokoly. Tí sokoly povzlietali, tvoje kliatby pazúrmi rozdriapali. Od teba desana všetko zle za more vyhnali. Na mori na kani 12 dubov, na tých duboch 12 sokoly. Tí sokoly povzlietali, tvoje kliatby pazúrmi rozdriapali. Od teba desana všetko zle za more vyhnali. Na mori na kani 12 dubov, na tých duboch 12 sokoly. Tí sokoly povzlietali, tvoje kliatby pazúrmi rozdriapali. Od teba desana všetko zle za more vyhnali.